Počúvaj, čo sa mi minulé stalo? Vieš, keď som po kradol z peňaženky 20 a tak. No. Raz išiel na bicykle a že idem ukradnúť 20 a otvorím dvere a že idem lutovať po peňaženku a tá mama už ho lutovala skôr. Ale kokot. To píše, to mi nehovor. Čo robíš, mama? A ja, že čo robíš, mama? A ona. A nevral som, že si sem tam ujebím nejakú 20, vieš? A ja, že nebo ja tiež. Toto mi ani nehovor, Grine, to mi neverím. Tam sa mi to stalo, proste. Fakt. Tu kedy? Asi pred týždňom. Čo ti jebe, chudák, tatko váš, ty kokot. Peňaženku. Aj mamka mu normálne bere. Čo ti jebe, to už je piči. Toto už je piči ináč, no. Že lutovala ho tam, chápeš, jak vo vouchu, ty koko, nejakú príšeru, ty koko, normálne, nerozjebanú. Ty si, drž piču, ty niekoho, by som neprežil surf. Háro, čau, dobrú noc. Že lutovala tatka, ty koko. Ingur, to čo za fotka? To bolo Laco tak ešte pred 5 rokmi, 4. To bolo na pohrebe asi, vieš, dal čiernu košelu. Pozrite sa ľudia, toto ešte nie je škrečok. Aj ten účet ani bradu nemal nič, ty kokot, on si nageloval pery, naružoval si pery na červeno. Ty kokot, riadna fotka, ty kokot. Laco, mladý Laco. Pozrite sa, ako má postavu, ty kokot, ešte bol vyrysovaný, jak žehlička, ty kokot. Zase pero poťahá, nepoťahá nič. To ti je takýto, chápete, toto bolo Laco, keď 4 roky dozadu, 5. Na pohrebe bol, niekto asi zomrel. A pozrite sa na to, čo má? Kúkajte, ako má, čo vám jebe. Pozrite sa na tento jablčko, či čo to je, nie jablčko. Čo, ak sa to volá, tento ohryzok. Na tento ohryzok, ako to má krivo, chápeš? To čo má za jebo, on tu má nádor na krku. Či jebe, to je nádor ľudia. Lacovi asi operovali nádor na ohryzku. Češkovia jebli nedali tutovku. Či ti jebe, to už nemá. A toto čo, to je riadna pičovina toto chlapci, to je to že fakt. Jablčko. Jablčko, nesmej sa kokot, to som sa naschoval. Aby mohli hrať, nie? Aby mohli. Ticho teraz. To som dojebal. Dúfam, že bude myslieť, že som v maine. Načas. Nemôžem načas! Kurva! Grinder, prečo rozprávaš? Načo? Načo ale rozprávaš mi povedz? Čo ti jebeš, ak ja som 1v3 a prečo mi do toho rozprávaš, čo mám robiť? Ty skurvenec! Jaký kľud? Načo do toho vyprávaš, ty kokot? Čo ti to jebe, ty autista, skurvenec, ja rozstrieľam normálne. Čo si nervózny? Ale som nervózny, lebo mi do toho vyprávaš do hory, chápeš? A som 10-krát kurva inde než ty hnusák. Ty myslíš, že ma je radi, jak mám hrať, čo ti to jebe Grinder? Čo ty si skurva, kde si v Silleri v piči? Normálne si mi nervy dorobil, ty kokot. Normálne si ma doprepínal, ty kokot. Normálne to nie je sranda, ty kokot, to už nikdy nerob. Keď hrám ja a ty si mŕtvý, tak drž piču, nechcem počuť nič. Nič nechcem počuť. Flash. Čo robíš? Chod do piče, ne! Kokot, ty si ma... Blokol si ma, ty piča, skurvená vyjebaná. Dobre, záda, vy kokoti. Kokotko, skurvený radio. 5-7 mi najebal. On vystrelil 3 náboje? To je dobré inak celkom. Dobré eko, chlapci, dobré eko. Fakt kokot. Lebo Reddy je priebaný. Ja ho jebem, kliknite ho toho bota skurveného. To čo robí? To čo robí z Reddy, ako jebe ti? Dobre, no. On je jebnutý. Načo si, počkaj, Daj ti jesť, daj jesť. načo si kurva išiel hrať mi prosím a povedz ty retardovaný kokot. Ja ho hlajbem. Fakt kokot, kokotom hrá, ty kokot, normálne mám blok. Žebra, pojebaný. Nie na kokot. Nesmej sa ty. Drž piču, lebo sa mutem ty hnusný autista. Ten kalach mi hodíš na ďalšie kolo, to ti hovorím, ty mi hodíš ten kalach, kvôli tebe som prejebal môj, chápeš? Schovaj sa, už ani sa nehýb, už jeb na to, kapo. Kam ideš? Aha, nedá ho. To on ho ani netrafí. Čo ti jebe? A on si dal normálne nick, že headshot machine, chápeš? Prosím, schovaj sa! Ja ten kalach chcem ďalšie kolo, chápeš, že si mi môj odjebal. Ja? Jebe ti. On má Ty si tam odjebal, ty. Počúvaj, on hodil flash do mainu, ten CTčko, a on má bloku, tu má bloku, vidíš to? No, on je jeblý. Koko. Že to je Reddy. New Jersey Devil. Ticho, vieš čo sa stalo potom? On sa začal smiať Reddy jak priebaný z japalisti, ktorú ja som nepočul, dozad ma dal. On je jednotý. Záda ti ide. Záda.
A počkaj, ešte som sa dopredu dozadu hýbal, že... A on sa presne podľa mňa hýbal. Kokot, fakt. Odzadu. Čo robí? Ty si autista, kokot, chlapci. Dobre, proti eku proste. Dobrá práca, čet, no. Nie? Grinder, kde si? Ja som nekúpil! Ty skurvený retardovaný kokot. Máš Ale 150. čo sme kúpili, ty kokot? A na čo si kúpil? Na čo? On povedal, Žolík. A čo? A čo keď povedal? Nemáš rozumný skurva? Povedal, že nákup. Nákup. Popredám kolo je halus, no. Chcel by som tak rozmýšľať ako ty. To čo bolo? Povedal Žolík, ja som nechcel kúpiť. Wow, okej. Dvaja sú tam. Dobre. Čo si mal za zbraň? Dostal 10 má 10. To jebem. Ach, boha jeho, ja to jebem fakt ako... Hej, potom v tejto hre som sa primia kokot. No, to je ako na 100%. Žolík kúpil a ja som kúpil tiež a mňa Mišo trelí, chápeš? Nebudeš kupovať, keď máme eko, to ti hovorím. Vždy dostaneš hlavu, kamo, vždy. Ale Žolík kúpil. Prvý. To takto mi šupne. On outnumbered. Dík za Sabin, ľudia reskáre zláv, ďakujem pekne, kábo, ďakujem pekne. Super chalani. Ešte, že prišiel Sabin, ak by si kríkal. Hej, už by som húkal, dík za Sabin, Sari. Kriky, Dobre. kriky. Ja si koľko kúpujem výpo, chlapci, to vám hovorím. Grinderová matka, ty kokot. Hoďte ma niekto hore, prosím. Dobre. Ide čistý, ty kokot. Pekne, chalani, pekne. Ide čistia, ready sa na... Ty si retard. To keď povie ready, tak ja sa tam musím pozrieť, vieš. Niečo ako... Ja som... Ja vás vystrelám mi henusáci, autistický. Dobre, čo mi spraviť? Poďme nejakú úplne mega tacticution. Good Western today. 3 fragy mám, ty kokot. Mohli by mi dať hraďaci. Ale on keď sa smeje, ja nič nehovorím, lebo to ani počuť není. On sa smeje jak tie babky, keď one štrikujú na lavičkách a cecky majú len na ty kokot. Ešte ja že mám 11 HP. Poďte mu nabiť so mnou, ak môžete. Choďte niekto na búz alebo tak. Lešujem si to a idem. Ty koko na plete, náč. Za kravicou. Aha, tu si sám? Nie. Kde bude ten hnilo? Ešte je hnilo jebli. Prečo sa smeje tomu ako jebli? On sa predvádza. Však ale keby je tam v tej vode, tak mu dám takú hlavu, že on by, neviem, či by sa zasmial len tak, vieš? Ja som si ho kúpil, kámo. Že predvádza sa na stream, ty si idiot. Poď mi vypol ready. Na čo dve výpa berete? Čert, kto sa zasmeje, mám bajam, perma. No dobre, Takže sa nesmieš, dobre? Dobre, chod do piče. A máte dík za ven. On kúpil scoutku, chápeš? čo ti jebe? Počkaj. Hoď ma na boost. Ja by som si mám výpo. po plešine. Mám výpo! Kurva, žolo! Dostanem ban? Nehovoríš? Čo si kokot? Dobre, ja mám pol hečka. Myslel som ho, lebo mám nervy na teba. Po dvoch hečkách. Drž toho bečka, nech ide, dobre? Drž toho bečka, Oni nech ide. kupujú na nejak hečko, kamo. Oni normálne nie ani mejne a tu na hodne. Dostal hit ináč, jeden na mide. Na mid dostal hit z výpa, do smoku. Bečko dobité. OK, berte bombu, choďte na B. Dobre. Tak ten asi nemal hit. Nie, jeden už doprava, čo mal hit. Jeden má hit Je tam z výpa. stále, je tam stále. Zetku? On si Nie, to pri Plantujem. predzetkom. Plantujem bečko. To čo mi je, Vidíš, že mal hit, ti hovorím. Na tom, na hore. Dobre, pôjde ti sede ti pôjde. Pičovine, tu keď sa pozrieš, ty kokot. Poďme, ja flešujem vodu. Ločenia sedí. Kúkam vrch. V šachte. Nie, vy ste jebnutí do piče. Bože. Drž hubu, kokot, ja viem. Ide z hora. Pekná grinč. Posledný bol šachta asi. Hore. A to odkiaľ rozsleduješ šachtu, jebe mu? Skurvenec vyjebaný? Šachtu a vrátil sa, no. Skurvenec? No, aj tie zvere, on to mohol gierovať, čo? Gierovať. Ukáž nože iba? Hej.
Pôjdem skúsiť. Potrebujem ísť nábud, chalani. Ja mám 5 fragov, ty kole, tu sa bijem o 5 fragov, chápeš, s Grinderom, lebo mám nervy na teba, ty hnus. Omluv se Grinčovi. Ja ti nehovorím. Hoďte ma na bus. Lukáš, hore. Zetku môže byť. Hľadajte, policajne budú rašovať. Tu je! Majú eku, rašujú. Ty kokot, rašuje vám. Čo? Zada? Aha, rašuje vám je také... Main. To je okaté. On sa tam bude kúkať, keď dáme... Dobre som videl ten smoke, to je ako druhá vec. Máte výpo na midiach, na šorte, pri šorte. To musíte dať a potrebujem ísť sadiť. Tiež vykochutí, tak ja hrám piču skurvenú, ja sa priznám, ale vy ste ešte skurvene slabší. Ja vás zajebem. Švalík je slabý ako kokot, nechápem, už ma Ja hrám eko. Ja mám jeden frag na USPčku, chápeš? Mám ho 4 dní. Ja som nehral, ty kokot. Ani ja. Mám Michalov Averek. Ale neviem, kto je z vás na mide, ale zabil ma z midu, len tak niekto. Na šorte. Dobrá práca. Ešte raz zarobím Ja nič. to jebem, ty kokot. Ale však sme boli sám na Ačku, ty kokot. Ešte raz liftujem to, ty kokot. Stal hlavu, nedostal. Mám to v piči. Kľudo, Ja mu piče, dám nakúpim, ja dáme to. Veď máme vesty. Ale keby si videl, čo mi dali 3-krát za sebou, ty kokot, tak by si mal tiež nervy. Ja to je eko. To je eko. Jedno, či je to Prefire eko. zajebal typek celkom ako, tu sa aj nebáme. Lebo, prefire, no. Borec ako. Dobre, máme nákup? Dívajte sa. Máš Dobre. smoke rest? Nemám, mám iba flash, skurvený. A teraz ma nedajú, ti hovorím, že teraz ich zajebem. Proste to boli pičoviny, lebo ma z midu zajebal z boku. Typek mi povedal, že sú na mide, tak ma zajebal spredu, pritom nebol na mide, ale bol kde si v píči predáčkom. Rozumieš? Čo dostávam za pičovinu? Nie, to treba komunikáciu lepšie, bude to v pohode. Len Grinder si vymýšľa, kde sú, koľkatí sú, vieš? A kto si vymýšľa ty kov, ja som povedal dvaja my. Dobrý. Tak dvaja už iba? Už iba dvaja? Šachta. Je za dverami. Rotuj rody. Kde sme ako? No poďme, už nie je ďalšia hra, ty kokot, to ma nebaví. Kúpili ste či nie? Mac kúpil, no. Ja som kúpil Mac tiež. Prečo kupuje? A ja som kokot, idem. Grinder, ty si zrazu nekúpil? To je halus do piče. Zrazu nie, ty kúpiš každé kolo, ale zrazu si nekúpil. Kupujem podľa žolika. A on nekúpil. Čo mám buk musieť On si to tu flashuje Ačka ako zvuky, ty kokot. Á, dvere. Jeden má 70, Už menej. 25 HP má jeden na mide. Pred bečkom jeden, na to je spawn. 150 ľudí tomu V toxiku jeden, na B. Jeden stal hlavu. A budú sa zvuky ako kokot. Ticho. Prečo som ušiel toto hrať, ty kokot? Dal si z nás kurva, ty kokot. To nie je jedno, ako... Čo tam klikáš? Čo robíš, Šolík? Dáš piču! A kurva, nevyprávajte furt do piče, kokotiny skurvené. Čo ja neviem, kde kráčajú do piče. Kurva! Že omluv sa Grinčovi? Tak to... Počkaj, keby robí nervy iba mne, nepoviem ti ani slovo, ale 4 sme tu a nervy máme 4. Majko, dík za Sabin. Nie, nikto nemá nervy, len ty Ale ja nič kokot. nerozprávam. ty Ľudia kokot. reskalve z hlav. Ďakujem pekne, Gábo, ďakujem. Ja som ticho, aby to mali, že pičoviny. Boha, Grinder, drž už tú hubu, aspoň jedno Okej, kolo. pozriem. A neviem aký kanál. Aspoň jedno kolo. Kurva. Teraz som bol 2 Kokoti skurvené, to som isto nepovedal, to som povedal. A Majko, dík za 4 mesiace, Gabo, dík. A Tulipan, dík za Sabin, dík. Aj Volturin tebe, aj Marky, aj minulý ďalší dík. Ty kokot. Niekto od nich je zapatý. Počkaj, 9.11 je to. Konec strany, dobre. Takže Berám vyponáčko. Ready má výpo, takže ja si kúpim piču, ja si kúpim takto. Ja idem rašnúť Retikov, choď do piče. Teraz som No tam musel... flashuje, pozor, tam sa to flashuje, kokot. Hej, Pičo hlav, kde je s vypom? Na Ačko, nie, ty priebaný. Ty ideš kam, Ready? Pičo hlav, skurvený Tak ja idem z Ready na Bčko, choď A. Ready sme tu dvaja, poj. Dobre, ale môžete ísť niekto so mnou na Ačko? Idem. Grinča sme nechali na mide. Dobre, som hity ako kokot. Pekne, Ready. Siahni do plentu, prosím ťa. Uživaj do plentu. Mám 5, mám 5. Môže šak ti pôjdu, pozor. To mňa, Však to je ty náš. kokot.
Toxic, prejdem. Ja to môžem jebať, koko, túto hru, fakt. Ja sťahujem, mám pičina stále na tom. Na mi ide. Nebaví ma to, nebaví ma to. Je tam týpek s výpom, to jak čaká, čo kúka, ty kod, jebem mu. Je v Toxiku jeden chalani. Grinder ti tak flashol, jak šef, ty koko. Hej? Mi dal. Hej no. Bečko, poďte sem, rýchlo. Ťahujem. To bol možno fake. My na Dostal mačku. Pred bečkom sú, pred Flashol bečkom. to? Je tam to Toxiku skurvenom. Nevidím ho v tom smoku. Pred besu. To je jebo kokot, je tam s bipom. Pred B. Reflex, jak si zajebal, ready. Ale do piče, z dvoch strán naraz musia ísť do piče. Plantujú na B, ty kokot. Úplne default za tou bedňou jeblou. Má tam vypo, zoomuje to. Dobre, green. To koľko má, koľko? Ako je? Taký krik, možno si to normálne chcel spievať. On má. Ten druhý má menej, málo asi. Drží mi čo teraz. Bol tiež plente, nie? Hej, je v plante. No hej. Udržím? Hej. Drž. Tak ty už nemáš čo robiť. Drž. To čo robím, kde vieš? Nice! Vidíš, som ti poradil, dobre. A ešte mu dal aj na zuby ranu. Ja go už A Grinder, prečo si kurva začal smievať? Dajte mi kurva hrať niekto, ak môžete. Lukáš, do to sem. Dajte bosom. A teraz ti hovorím, že teraz príde aj frag možno aj. Pozri sa, ja som posledný. Ja som posledný. Ty si posledný, Žolo. Poďme to teraz dáme. Neboj sa. Žolo, druhá hra bude dobrá, my sme hrali easy, chápeš? Druhá hra bude v pohode, uvidíš. Trochu už. Vždycky to tak býva. Tak, prvá je na piču. Mid flashe nevidím. Až dám nivel. Drž piču Grinderer teraz. To ma bude mlaska šušľať. Ale poď do piču. Božo aj Grinder, abych ti normálne fúkol na nos ináč, fakt. Normálne by som ti zvedák najebal, ty kokot. Jebnutý Grinderer musí... On to musí šušľať, otvárať flašku, ja som nepočul krok ani... Chápeš, on otvoril dvere, kade prešiel cez dvere asi, nie? Hej. No a si predstav, že ty si počul tie dvere? Hej. Daj mi Máš to. veďa. Grinder, ty si počul? Tak si predstav, že ja som ich nepočul, lebo si tu otváral flašku pri mikrofóne, ty idiot retardovaný. Som bol fakt počuť, ako pijem. Čo ti jebe? Grinder. Ja som nevedel, že to tak počuť. Že mi počuť, chápeš? Pozeraj menci, či dvere. Dám dvere. Dobre, mám. Dobre, my drašujú. Černý dole tu napravo, ty. Teraz to dáš ty. Jebe ty. On mu vse... Čej, Ja neviem, môžete prestať? musíte kecať ako jebnutý, ty to sa fakt... Tu sa vykecáva. 12, 13. Môžeme ísť na pokec a... Eko? SK, Dáme eko a dáme ich potom, dobre? Kúpte per 250-ky, per 250-ky aj mi dať. Na nástenku budeme písať na pokeci, ty kokot. Poďme asi bečko vyťahnuť, či? Nevyťahnem? OK, tak poďme to Ja bečko. by som ten mid drašol radšej. Aj, mid to je prevarené do piče už. A prečo oni tam chodia každé koho, ty retard, každé Veľa. koho sú tam. Ja som retard. Tak prečo vravíš, že to je prevárené, keď tam dáme šprang? Koko nevidím. Je tu, bol tam ešte jeden. Utíkal. Kde som? On vie tento kokot, vie úplne. Sedni to na B, sedni to na B. Na mide, idú cez short dvaja. Cez short idú dvaja. Pravím, že my sme mali ísť do piče. No čo mi je? Zabehu mi dá. No, prehrali sme. Štyroch nás dal. Poďte do piče. Nevadí, máme nákup a kľud, chlani. Čo si myslíš, že to nedáme, ty kokot? Každé koho prejdu mid. Však to je ťažko do piče. Že idú mid, tak idem mid. Grinch, ja idem bečko. Ja nemám vestu, ty kokot. A čo Ja mám ja 11 fragov, to sme prehrali kvôli mne. Poďačko, Grinch. Nemôžem nikoho zabiť. Ale môžeme ešte rýchlo zabiť na rýchlosť Grindera, aspoň raz. No to by si mohol. Vidíš to, Grinch? Kokot. Ja poviem, že poďme mid, ale nie. Každé koho tam chudia Teraz dáme, jebe. boj sa. Tu tam. Nám ide? Hej, jeden minus. Ešte ďalej. Hore. Pekne. Ešte. Ešte na blízku asi. Nevidím. To píče, ale ne... 65 v jednom som mu dal. Baja sú To som tam. ho kde trafil za 65 v jednom, prosím ťa, jak som ho trafil? Schovaj sa tu, Grinder, poď do shortu. Bečko sú kokot. To musí dať chalani, poďte. Nám ide. Žolo, snaž sa kurva, je to na tebe. Bečko je plant, ty kar. Nemám vestu, do piče.
Nie kúp Famas, ale kúp si 5-7 vest, to nie je do piče. Ja som myslel, že mi vydá, neviem počítať. To je to, presne, preto máme... Bolelo to ty? Pekne, ešte jeden. Grinder, pomôž, bež, ruky ja dám. Vo vode. Voda. Nice, pekne, kurva. Chvála Bohu, ja chcem výpod do piče. Keby výpod, tak je to pohodičke. Ja chcem vestu, kurva, už konečne. To je dobrý ako, že Prečo poďme koľko Gana nechci si. kúpať vesty, ty kokot? No daj. Ďalší retard. Bez vesty radi ako ináč chalani halus toľko. Dobre, kam pôjdu? Musíme to nejako odhadnúť. Kam pôjdu? Poďme ten mid. Ďalšia hra musí byť dobrá, chalani. Teraz ja mám 11, 21. Jebe ti chod do piče tvoje taktiky 4 a mid, ty kokot. To vychádza vždy. Počku, nejdem na to Mid, flash a smoke. To by smoke si hodil, ako ja. Na pečku. Ty čo ti jebe, čo mi zajebal. To čo bolo? To čo bolo? Povedz mi, že sa stalo teraz? Vieš čo mne zajebal? Vybehol zo smoku a dal mi za jedna úplne. Čo ti jebe? Jeden je odberov. A oni furt majú nákup do piče, furt. Bčko bomba. Chalani, 4 a Kámo, tak tento vie Ako- jak kokot, ten vie. 11, 21, haha, chat. Furt som mu dal zo všetkých tých strán, ty kokot. Čiže iba som dobrý ako kokot. Čo si mám kúpiť do piče? Ani novaj mi nevidie z brokovnicou, asi mi čo z Ja idem brokovnicou. pušnúť mid. Dáme desert. Strašný desert dáme. Ideme na, remizu. Ako ja som dobrý. 11, 22, kokot. Si mal 11 fragov, keď ja som mal 11. No, ja nemôžem dať nič, chápeš? Chat ma rozptýluje do piče. Chat. V mene, vybehol main. Je v mene, právo. Ale ja nemôžem dať frak, keď toto mi spraví. Zabehu, keď mi pustí jednu... Pojedem si na Ačku, Space Bčka. traja sú na Ačku, ty kokot. Čo mi za spúkol? Mne fúkajú proste píčoviny mandrácké. Ten tripin vie úplne jak piča, on im to hovorí. Proste týpek zavre oči, ty ho vybehne a full outi a jebí mi hlavu, ty kokot zabehu. Nič no. Neutekáš, ty kokot. Toto je výhovorka, chat. Ešte si môžem dať ísť cigu v kľude. Že to je rank Guinness, však to ja to mám píči, kámo. Tam Zafir robí, ja to neviem. To je rank. Neviem, do piče. Koľko hodín? 11:23. Drž píču, môžeš prestať. Koľko hodín? Neviem, na čo volkujem ako. Čiže hodíš Tvoj výrať, smrdia nie? mi strenky. Čo ti jebe? To bola halus, kámo. Ideme ešte jednu, poďme ešte jednu, v rýchlosti, ty kokot. Mne to drbalo rank, 5 výher po sebe, 1 prehra, rank piči. Poďme ešte jednu. Hej, dobre, nie ísť von. Kokot, som nás zlakol. Čo ti jebe? Idem peši, mám piči, idem čety. Idem peši.